Revolúcia marketingu v sociálnych médiách. Existuje predpoklad, že sociálna prevádzka bez ohľadu na to, z ktorej platformy pochádza, a bez ohľadu na to, ako ju kvalifikujete, sa ľahko prevedie na predaj. Bohužiaľ, žiadny z týchto predpokladov nie je pravdivý. Marketing na sociálnych sieťach je možné automatizovať, dá sa to zvládnuť do tej miery, že po ich dosiahnutí môže priniesť príjem. Musíte byť viditeľní na 4 hlavných platformách sociálnych médií: Facebook, Twitter, YouTube a Pinterest. Celkovo vzaté, objem prenosu, ktorý môžete získať z týchto 4 platformiem, je ohromujúci. V tejto príručke sa dozviete všetky tipy a triky na získanie prenosu na týchto platformách. Pokryté témy: marketing sociálnych médií, prehľad, 8 dôvodov, prečo je SM marketing nevyhnutný. Spravujte SM marketingovú kampaň v závislosti od vášho online podnikania, kroky k rýchlejšiemu a ľahšiemu modernému SM marketingu a oveľa viac.